Keďže chcem čítať samé nové texty, tak ja som predvčerom nahral novú vec, ktorá vyjde Boh vie kedy, ale text mám v telefóne a rád by som vám ho prečítal. Miestami som sa snažil byť aj vtipný, takže keď vám niečo príde vtipné, tak bol to zámer. A keď nie, tak aj to bol zámer. Takže zatiaľ to tiež nemá názov a znie to takto. Je štvrtok a pijeme druhý liter vína. V tých mútnych vodách hľadáme tú pravdu, že kde sa to vlastne skrýva, a ona je za každú srandu. Číta mi úryvky zo svojich obľúbených kníh, kým ja jej celú dobu čumím na výstrih. Miluje všetkých tých brotikenov a kerovakov, nepýtam sa prečo zlato, a možno ich ešte viac nenávidí za to, že píšu jak píšu a víno píše jak Ferlinghetti. Ona mi číta tie veľké vety a nadáva jak pohán, že vedia skladať slová, jak ona nebude vedieť nikdy. A ja ju chápem, poznám to príliš, keď v tichu chce spísať niečo, čo kričí. Chlastávali sme v baroch, na terasách, kde zastal čas a nastal koniec sveta. A tak spolu sme čakali na koniec leta. Chlastávali sme v baroch, na terasách, kde zastal čas a nastal koniec sveta. A tak spolu sme čakali na koniec leta. Jej moleskín je plný citátov a škrtancov, jak by to boli dotácie na kultúru. A to je ten veľký svet. A my vidíme, ak malí sme, zrelí na výsmech, aha. A vôkol doznieva leto, a kým rozlievam víno, ju skúšam zaujať dákou vetou zo svojich žvástov. Vraví, že nech si dám fajeront, nech sa nepletem pod nohy veľkým chlapcom. A dodá súcitný úsmev, vraj, aby to nebol úplný prúser, au. Vraví, že sa snaží spraviť oheň na streche, len preto, aby si mala oče zapáliť. A tak ju zvalím a vraví, že nechce nič. Ja jej vravím, že nechcem nič viac, než len chlastávali sme v baroch, na terasách, kde zastal čas a nastal koniec sveta. Takže toto bola nová vec. Ďakujem veľmi pekne.